Je tu ďalší diel série Ukrajinsky s jedným. Som v kapitole písmena 2. Čaj. Čaj. Kde moja mati? Kde je moja mama? Moja. Moja. Це мій кіт. Toto je moja mačka. Čia doňka? Čia dcera? Moja? Presnejšie môj. Mí. Či je sad? Či je to sad? Či je to záhrada? Čia záhrada je toto? Moja mama. Moja mama? Moja mama. Čaj i med. Čaj a med? Čia? Čia. Teta? Tietka. Nie. Ne. Čia? Čia. Čij. Čaj. To bol čaj. A kto? Kto. Či je to dom? Či cedim? Alebo či cedim? Lebo je tam takéto i. Nie. Ni. Med. Med. Či. Či. Kde. De. Môj. Mi. Čia teta je toto? Čia. Tietka. Alebo prehodíme poradie. C. Tietka. Čia tietka je toto? Čí dom je toto? Čí, C, dim.